Známe osobnosti, ako ich nepoznáte. Rally Kryštáľové krídlo s Matadorom už v nedeľu 18. septembra. Charitatívna jazda historických vozidel na trase Záhorská Bystrica, Bratislava, Ivanka pri Dunaji, Senec, Svätý Jur, Rača. Príďte nás povzbudiť. Tešia sa na vás Karin Hajdu, Rišo Lindner, Joško Golonka, Celeste Buckingham, Dano Dangle, Jozef Vajda, Kamila Magálová a ďalší. Viac informácií na kryštáľovekrídlo.sk. Rally Kryštáľové krídlo s Matadorom už v nedeľu 18. septembra.